Dobrý večer prajem. Moje meno je Jozef Ramec a som majiteľ výcvikovej školy K9 Tréning Center pre výcvik služobných psov aj vašich domácich mazličkov. Tí, ktorí nás nepoznáte, dovolte nám, aby sme vám predvedli pár našich štvornových zverencov, čo dokážu. Títo psíkovia vám predvedli nejakú základnú poslušnosť a potom na týchto zoberieme tých najmenších aj dobrovoľníkov, ak budú chcieť. Takže teraz apelujem na rodičov, že tí, ktorí majú poslušné deti, môžu ich poslať. A decka, potom apelujem na vás, keď vyťahneme toho posledného psa, tí, ktorí majú neposlušných rodičov, tak takisto ich treba poslať. Na úvod vám Stanka ukáže nejakú základnú poslušnosť so šeďom, ktorú musia zvládať vlastne všetci psíci, či už sú to psíkovia, ja neviem, nejakí domáci mazličkovia, či už sú to psi policajní, či sú to horské služby, či sú to psíkovia záchranári. Všetko k nohe. Hej. Nejakým spôsobom niekde položíme túto rukavicu, démonovi zakrieme oči, dostane načuchanú ruku a pošleme ho, aby ten predmet označil. Je tu veľmi dôležité to, že v podstate na schválu necháme niekde tu len na voľnom priestranstve, lebo psi spravidla urobia to, že pokiaľ by ste učili veľa ľudí, alebo hlavne dobrovoľníkom, keď dáte skovať predmet, idú a skovajú ho k stanu, skovajú ho k tyčke, skovajú ho pod krík. Čiže to znamená, že pes si sadne, rozhliadne sa a tam, kde vidí nejaké body, tak nehľadá čuchom, ale automaticky ide očami po týchto bodoch. Čiže na schvál ho necháme na tom voľnom priestranstve proste vystretú v úrovni tej trávy, aby sme mali tú možnosť, že či ju označí. Sa hovorí tak, že keď pes poctivo 20 minút stopuje, že čuchá nosom, tak sa unaví približne tak, ako keď človek odbehne 12-minútový beh. Takže si zoberte, aká je toto strašne náročná práca a v podstate človek viac menej sa sústredí iba na to svoje dýchanie, že beží, ale ten pes sa musí sústrediť, aby analyzoval nejaké pachy, čiže to nie je len o fyzičke, ale on musí aj v hlave rozmýšľať, že proste dajme tomu tento predmet nie je ten pach, ktorý som dostal na začiatku načuchaný a dajme tomu tento je, hej, takže tá analýza tých pachov je veľmi náročná. Daj mu očuke. Zostaň. Revír! Lebo tu budem ale taký veľký. To je presne to, čo som povedal, že proste ten pes automaticky preveruje nejaký terén, kde by to potenciálne mohlo byť zašité, skovaté a tak ďalej, hej? Rovný! Trénujeme psov na tom, že v podstate podľa nového výcviku šeďo je ešte tiež podľa starého systému trénovaný, čiže šeďo keby tú rukavicu našiel, ju donesie. Ale odučili sme to kvôli dvom dôvodom. V záchranárskej kinológii je to nevýhodné kvôli tomu, že v podstate príklad šeďo by tú rukavicu, hľadáte nezvestného človeka a šeďo by tú rukavicu našiel niekde v hore, on ju zoberie a donesie vám. To znamená, že vy viete, že v tej hore bol, ale vy nemáte páru, či on ju našiel tam, alebo ju našiel tam, alebo proste on vám ju donesie, vy neviete odkiaľ. Čiže preto sme to urobili, že keď ten pes začne štekať na tom mieste, tak viete, kde vlastne keď by sme odtiaľto vychádzali a ten pes začne tam štekať, tak vieme, že ten človek sa vybral len tým smerom, hej. Že máme už zadaný aspoň smer a zase takisto je to výhodné dajme tomu v policajnej praxi, pokiaľ by psi hľadali, ja neviem, nábojnice, hľadali by nejaké, keď pôjdeme tak akčne na to, nejaký vražedný predmet, nôž, sekeru, ja neviem čo, pokiaľ to ten psík zoberie a donesie to, tak automaticky zlíže všetky otlačky, proste tie veci, ktoré sú pre, keď pozeráte CSI Miami alebo podobné veci, tak pre tých forenzných detektívov, ktoré sú dôležité. Aby ste videli, že proste není umenie pustiť psa na pachateľa, ktorý má 70 kg, ale na riadneho medveďa.
a že sa nedá útok odvrátiť inak, tak vlastne vtedy je použitý pes bez náhubku. Samozrejme, tento náhubok, ktorý vidíte, je tréningový, lebo šetríme figurantov. Za normálnych okolností sú to tzv. Bicie náhubky, ktoré sú zvonku liatinové a znútra má ten pes vyslaté molitánom. To znamená, že pes si neublíži, ale v plnej rýchlosti, keď trafí človeka do rebier, tak mu ich zlomí. To bol nenapadlo. Dám sa mu prihovor, zostaň na stýku, ľahni. Zostaň, zostaň, zostaň. Zostaň na stýku. Zostaň na stýku, zostaň. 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 No, tu ľahni si, ľahni. Zostaň na stýku.